Skúsim vám opísať, ako sa pozerám na korekciu takýchto vlasov. Na prvý pohľad si môžete povedať, je to blond a chce ešte viac blond. Ale keď sa zapozeráte a ste kadernička, vidíte tam veľmi nerovnomerný podklad. Ja tomu hovorím, že aby sme mali čistú prácu, potrebujeme naozaj čistý štít, čisté platno a v tomto prípade to teda nie je. Je tam mix všeličoho, čo ja pri konzultácii potrebujem podrobne prebrať s klientkou. Na fotke môžete vidieť odraz, ktorý je naozaj v päťkovom základe, to znamená dostatočne tmavý na to, aby každej kaderničke došlo, že iba s farbou to bude žlté. Kadernička, ktorá však použila pred typujem 4 alebo 3 mesiace dozadu farbu na túto klientku, to buď nevedela, alebo jej to bolo jedno. Neviem sa teda rozhodnúť, čo je horšie. Tu je úplne jasné, že farba, ktorá bola čerstvá, bola žltá už od začiatku a klientka sa v tom cítila veľmi zle, obzvlášť keď vidíte v dĺžkach niekde od uší a nižšie predchádzajúce melírovanie, kde to môžete vidieť aj podľa toho, že vlas je tam svetlejší, tým, že ona používala fialový šampón, čo samozrejme nemalo absolútne žiaden účinok na jej žlté odrasty, tak ešte viacej zvýrazňovala, že stredné dĺžky sú biele, prípadne niekedy až sivé, no a na koncoch môžete vidieť, že znova sú tam pozostatky nejakej krémovej. Čo sme sa teda rozhodli urobiť? V prvom rade som jej upovedala možnosti finančné a časové a rozhodli sme sa urobiť niečo ako korekciu, ale určite nie úplné vyčistenie platna, lebo to by som s ňou robila možno aj 8 alebo 10 hodín. Urobili sme kompromis medzi tým, čo by sa páčilo jej aj mne a za čo bola ochotná si zaplatiť a za čo ja som bola ochotná stať na nohách niekoľko hodín. Pretože toto nie je služba, pri ktorej si pokecáte a oddychnete, toto je služba, pri ktorej musíte extrémne silno rozmýšľať, aké použijete chemické oxidanty, čo kde necháte koľko pôsobiť, kedy budete musieť pozerať fólie, otvárať ich, skúšať pružnosť vlasu, tonovať, ošetrovať, proste to je veľmi ťažký proces. A zároveň tu môžete vidieť, ako napríklad som sa rozhodla, že teda presvetlím určité časti vlaskov. Tu môžete vidieť, že oxidant dávam iba na predné odrasty, ktoré sú odrastené. Potom si vymením štetec z druhej misky a na ten zlatý podklad, ktorý už bol niekedy farbou zosvetlený, dávam o mnoho slabší oxidant. Teda nie je možné, aby som robila rovnakou chémiou melír na vlas, ktorý je v peťke a na vlas, ktorý je v žltej deviatke, pretože buď bude nedostatočne zosvetlená tá peťková odrastová 2-3 cm časť, alebo spálim, zničím, pomerne veľmi rýchlo ovplyvním vlas k tomu, aby odpadol tej klientke za pár týždňov, ak použijem silný oxidant aj na tie zlaté stredné dĺžky. Pri každej jednej fólii vyhadzujem z tej fólie na bok to, čo je na tých koncoch najsvetlejšie, pretože to ja už nepotrebujem zosvetľovať, ale skôr zachraňovať. To znamená, to budeme tónovať a ošetrovať. Tu môžete teda znova vidieť, berem si tenký štetec a nanášam to opatrne. Hore dávam oxidant inej sily, na stredné zlaté dĺžky inú silu a spodné, tie veľmi biele, suché konce dávam preč z fólie. Snažím sa to robiť pomerne veľmi rýchlo, lebo všetci veľmi dobre vieme, že čas hrá pri nakladaní fólií extrémnu úlohu. A samozrejme aj iné veci, ale o tom neskôr. Tu si môžete pozrieť, ako idem pozerať pružnosť vlasu. Ak mi nemá kto fólie podržať, tak použijem sieťku na účesy, ktorou si pridržím vrchné fólie. No a v prvom rade stiahnem rukavicou materiál z vlasu, aby som videla veľmi čisto, či to prúži. Ak je to všetko v poriadku, zatváram fóliu a nechávam pôsobiť. Pokiaľ to nie je v poriadku, už to idem umývať. Nikdy nekontrolujem iba jednu fóliu, ale jednu, ktorá je v strede hlavy alebo nižšie a jednu, ktorá je hore pri temene, pretože tam sa môžu vlasy správať veľmi odlišne, keďže vo vrchných častiach majú zákazničky viacej vlasy namáhané aj mechanicky, aj melírami. No, teraz, keď už mám nanesený melír na celej hlave, idem pridať hnedý. Nazvieme to lowlights alebo hnedé pramienky. Prečo to robím? Je to hlavne kvôli tomu, aby som rozbila ten efekt, ktorý je, povedala by som, až neprirodzene veľa blond a nemá pekné nádychy. A preto tu môžete vidieť, že neberem nejaké veľmi tenké pramene. Snažím sa ten odtieň 797, ktorý som vám ukázal na videu, so štvorkovým oxidantom dávať 1:2, pretože to je demipermanent
a snažím sa ho dávať do inej fólie, aby ste potom, keď už bude nanesená, videli, že kde všade som ho približne dala, pretože to robím väčšinou tak, že to robím každú tretiu alebo každú piatú fóliu. Nepotrebujem toho mať nejak veľa. 797 nie je tmavý odtieň, je to vlastne plavo hnedý odtieň, ale v sedmičke, čo je dosť svetla a ešte na takom veľmi svetlom podklade, to bude vyzerať po vyfúkaní skôr ako nejaký letmý nádych osmičkovej miestami orieškovej farby, ale naozaj nič tmavé, to uvidíte až na konci videa, takže tu môžete vidieť, ktoré tie rúžové fólie som tam dala a tie sú teda hnedé. No a tu už si umývame po minutáži, ktorú sme si zvolili, zadné vlasky, ktoré samozrejme logicky sú rýchlejšie chytené. Tu vám ukazujem, ako chytil vrch, ako chytili stredné dĺžky, no a konce som teda nenatierala. Ďalšiu fóliu, stiahujeme materiál, pretože až keď ho stiahnete, prestane pracovať, to neviem, či viete. No a ďalšia vec, že skúšam prúžnosť. Prúžnosť, čo to znamená? Pozrite sa, tu skúšam prúžnosť na hrubšom vlase, je to celkom klamlivé, lebo keď je veľa vlasov pokope, tak sa vám môže zdať, že to ešte drží. Lenže ja si tento pramen teraz rozdelím a pozrite sa, ako sa správa, keď je tenký. Vidíte, aký je gumený, naťahovací? Podľa mňa by mu stačilo o 5 minút dlhšie vo folii a už by mi odpadol. Čo by samozrejme na tých koncoch nemusela byť žiadna tragédia, pretože odpadávajú konce zákazničkám bežne, keď ich majú v slabom stave a si ich stále žehlia, ale ja som sa čo najviac tie vlasy zachrániť a nelamať ich zbytočne. Sem môžete vidieť 797 Demi Permanent odtieň, ako mi chytil za mokra na blond vlasoch. Úplne inak to bude vyzerať, keď to vyfúkam. Tuto to vyzerá ako krásny kontrast, ale verte, že po vyfúkaní je ten efekt naozaj ako tón v tóne. No a sem už máme pripravené zosvetlené vlasy pred tónovaním. Tu môžete vidieť výsledok. Ak sa zapozeráte, tak tie hnedé pramienky tam urobili len taký úplný tón v tóne efekt. Pripomeňme si teda, aké to bolo pred, na koncoch veľmi zosvetlené a zničené a na vrchoch veľmi slabo zosvetlené a žlté. Aký je teda výsledok? Trošku premelírované, trošku nadonované a samozrejme pridaný aj ten hnedý lowlight melír, ktorý nám dodá väčšiu hĺbku. Ak ťa zaujíma, aký som použila oxidant na vrchné a na dolné časti, prípadne aký som použila toner, napíš mi v komentári a rada ti odpoviem.